deň. Dnes mám pre vás video, ktoré vám ukáže časť mojej izby. Keďže nebývam sama, mám spolubývajúcu, ukážem vám, ako skladujem oblečenie, prevediem vás svojou skriňou, takisto ukážem vám, ako skladujem náhradilníky, svoju komodu vám ukážem, a takisto kde mám kabelky a ukážem vám tiež svoje obľúbené kúsky. Ja pevne verím, že sa vám video bude páčiť. Rozhodla som sa ho natočiť z toho dôvodu, že sa čoskoro budem sťahovať, takže som ešte chcela zachytiť túto izbu, navyše som si asi pred týždňom robila poriadok, takže myslím, že je teraz na to práve ten vhodný čas. Myslím, že by sme sa tým pádom mohli rovno pustiť do predstavenia a začnem skriňou. Takže ako prvou by som začala skriňou, keďže vlastne tu mám najviac oblečenia a zaberá celkovo dosť podstatnú časť tejto izby a ja som vždy chcela veľkú skriňu, pretože doma v Košiciach ich mám viac, ale táto skriňa bola viac menej môj sen, je to teda lacná drevotrieska z IKEA, ale poslúžila, mám ju už asi 4. rok vlastne, odkedy som v Prahe, no vidíte, dvere sa už nedajú zavrieť a párkrát mi spadli poličky, pretože tá ťaha oblečenia bola jednoducho príliš ťažká. Ale ako inak je to fakt dobrá skriňa, myslím si, že pre študentov úplne najlepšia. Takže začnem tou časťou poličkovou. Ja mám všetko veľmi rada pekne zorganizované. Netvrdím, že je tu vždy takýto poriadok, robila som si ho asi pred týždňom, ale viac menej snažím sa udržovať nejaký systém, pretože ja mám systém rada. Tu hore mám domáce veci a veci na cvičenie, vzadu sú nejaké veci pre kamarátov, keď ku mne prídu spať, teda pre kamarátky a pre priateľa. Aj keď spím viac ja u neho už, no, takže iba fakt, že občas keď príde. Veľkú časť a vlastne z tejto časti nosím najčastejšie trička a to sú tie basic trička a nejaké proste blúzky alebo skôr teda tielka. Mám to rozdelené na svetlú časť, a teda na bielu a na tmavú, na čiernu časť. Ako vidíte, farby sú tam minimálne, mám tu hore akurát nejaké Army Green tričko, potom pár pásikavých, nejaké svetlomodré, ale naozaj väčšinou sú tu práve tie čierne a biele farby. Táto polička, tá je najhoršia, tá je proste strašne ťažká, ja už som teda vytriedila kopec vecí z nej, ale tá mi spadla, ja som tu raz robila poriadky a spadla mi raz, jaže preboha, čo sa stalo. Tak fajn, opravila som tú poličku a za 5 minút mi spadla znova, ja som myslela, že sa rozplačem. Ale potom som ju opravila tak, že teraz už nespadne ani keby tu bolo nejaké zemetrasenie. No, pozrite sa, kedysi som nemala žiadne rifle a teraz ich tu mám proste veľa. A to už som nejaká aj vytriedila na predaj. Vzadu mám sukne mám menej a dokonca som zistila, že šaty mám jedny. To vám ešte poviem o tom, ale momentálne som si fakt obľúbila takéto pencil skirts, takže si ešte nejaké dokúpim. Táto sukňa, tu mám tiež z Votočvoho, som ju vychangeovala a je koženková do Ačka a nosím ju veľmi rada, patrí medzi moje obľúbené kúsky. A potom tu mám napríklad zo sekáča takéto skladané sukne, tiež ich rada nosím, s nejakým obyčajným tričkom, mám ich rada, no a mám ešte takú aj k hnedej. A posledná polička, kde sa nachádza oblečenie, je táto, raz, dva, tri, štvrtá. A tu mám mikiny. Ako vidíte, mám tu momentálne raz, dva, tri, štyri, 5, 6 sivých mikín. Ešte mám nejaké u priateľa, ale to skôr nosím takže na behanie alebo na doma. Potom napríklad mám rada túto, tomto som kedysi len cestovala regiojetom domov a naspäť a kúpila som ju v sekáči za nejakých 10 centov. Dole v tejto poličke mám už iba prádlo na posteľ, nejaké plachty, uteraky a tak ďalej. Tu by som zavrela. Môžeme sa presunúť k časti s vešiakmi. Takže časť s vešiakmi by mohla byť o niečo väčšia ako je, ale na druhej strane aspoň vidím už, kedy mám vytriediť veci, zase snažím sa toho nemať až tak veľa, aj keď je toho celkom dosť a na druhej strane potrebujem nejaké veci obmieniať na blok, tiež nemôžem mať na sebe stále to isté.
Ale je pravda, že bežný deň sa snažím, nie že sa snažím, ale bežný deň proste mám pár obľúbených kúskov asi ako každý z nás a tie proste nosím. Napríklad táto ikeácka taška, ktorá je tu pri mojich nohách, tak to sú všetko tie vytriedené veci na predaj, ktoré buď idem poslať vám, alebo ich potom tie, čo sa nepredali, tak dám do Červeného kríža. Už som to urobila aj s takými vecami, ktoré už boli trošku staršie, ale ľuďom v núdzi pomôžu však. No, tak mám viac vecí na jednom vešiaku a občas sa mi stane, že potom niečo neviem nájsť. Tak napríklad, tu sú tie moje jediné šaty, ktoré mám, ale by som si kúpila. Ešte teraz vlastne jedny mám nové, takže už mám dvoje šaty. Tieto mi vybral priateľ. Priznám sa, nie je to úplne môj štýl, ale páčia sa mi a aj mama, aj babka mi ich pochválili, keď ma v nich videli na blogu. No a tu je moja obľúbená bomberbunda saténová, ktorú som si vlastne sama potom trošku vyšila, na ňu tieto oči a obočie, pretože tam bola nejaká čínska blbosť a páčila sa mi. A vnútro má gangsterské leopardie, ale veď to nevidno. Ďalej tu mám bombery, pár bombier, ale inak všetky máme na chodbe spolu s Folly spoločné, pretože keď sa nám nejaká hodí, tak jednoducho si ju vezme buď jedna alebo druhá, nebudeme si stále chodiť do skríň, tam si chodíme iba po trička. Dole tu mám iba nejaké topánky, ďalej tu mám plavky, tých je celkom dosť, podprsenky, nohavičky, nejaké kielka, silonky a ponožky. Toto je super vec, inak všetkým odporúčam, keď si budete chcieť kúpiť do skrine niečo v Ikei, tak toto rozhodne je super vec. Dosť dlho mi trvalo, kým som prišla na to, ako by som mohla skladovať kabelky, mám ich totiž to veľa a pôvodne som ich mala v skrini. A teraz tam tiež sú nejaké malé, lebo tieto mi tu už zabrali opäť veľa miesta. A potom som našla takúto krabicu v Ikei na Zips, ktorá sa mi akurát zmestila pod posteľ. Tak sa hovorím, že tam budem dávať kabelky, nebude na nich sa dať prach ani svetlo, takže nevyblednú a dlhšie sa zachovajú. Takže keď už tu mám tieto ruksaky, tieto mám vonku, pretože ich nosím dosť často. Takže tu je môj obľúbený Kanken, ktorý som si kúpila tento rok v novembri a neľutujem ani jeden cent za neho. Nosím ho fakt často, zmestí sa mi akurát do neho môj obrovský notebook. Takže mám teda tie kabelky. No, vidíte to už tiež, jak to mám dlho, tak sa mi to trošku zasekáva. A kráľovstvo kabeliek. Väčšinu už teraz nemám zvlášť v dustbagoch, pretože to nie je potrebné, ale teda takto ich tu skladujem. Tak napríklad túto koženú, mám veľmi rada kabelky takejto strednej univerzálnej veľkosti. K mojej postave tým, že som malá, tak mi ani väčšie netreba. A jednoducho zmestí sa do nej všetko, čo potrebujem. Kabelka, peňaženka, okuliare, nejaká tá kozmetika, keď niekam idem. A ja mám veľmi rada vlastne kabelky s takýmito Chanel remienkami. Túto ružovú kabelku zbožňujem. Ja keď som ju videla, tak kúpila som si ju hneď po tom, čo som videla Moschino prehliadku, tú Barbie prehliadku a vedela som, že ju s niečím určite vynosím. Tá farba je skvostná. Ja síce oblečenie nemám veľmi farebné, ale keď si ju dám presne s takýmto rúžom, tak sa mi to veľmi, veľmi páči. Takže mi veľmi, veľmi ľudia chvália túto svetlo-modrú baby blue kabelku. Ja som si zobrala aj na pracovný pohovor, pretože som vedela, že bude mať úspech. A naozaj si predstavte, že prvá vec, ktorú mi vlastne pani na pohovore povedala, je, že máte nádhernú kabelku. Takže niekedy, keď je kabelka veľká, tak do nej musím dať aj malú kabelku. Takže tento raz je v nej táto jemná, pekná ružová kabelôčka. Mám 4 ružové kabelky, tak neviem, že či som celkom kompletná, ale zvláštne je, že vlastne nosím fakt všetky. Ďalej, tu mám napríklad túto tmavomodrú kabelku, vyzerá ako doktorský kufrík, fakt je zábavná, ako sa otvára, že takto. A tu mám čo? Tiež druhé kabelky. Ale túto som už fakt dlho nemala, rozmýšľam, že by som z ňou asi mohla niečo spraviť. Ja som si ju kúpila k tým modrým Air Maxom, ale tie som už tiež predala, takže veľmi mám rada aj túto kabelku, karamelovú. A to je tiež taká, má pekný tvar,
tiež ju rada nosím. Ja to upratám a potom vám ukážem náhrdelníky. Kedysi bola rozhodne jednou z mojich najobľúbenejších častí izby táto časť. Na túto časť sa pozerám, keď ležím v posteli, takže ju mám rada, snažila som si ju robiť čo najkrajšiu. A mám tu teda náhrdelníky. Kúpila som si kedysi dávno takéto nálepky na stenu. Veľmi sa mi bežne nepáčia, ale myslím si, že keď sa im nájde nejaké pekné kreatívne využitie, tak to môže vyzerať dobre. A podľa mňa toto je práve také využitie. Dievčenské, mám rada vtáčiky, takže som si z toho urobila takýto ako keby pás alebo lano, alebo ako to mám nazvať. Do toho som si natlkla malé klince a na to som si vlastne zavesila náhrdelníky. No. Hore mám také dlhšie klince a tam mám zase klobúky a šiltovky. Mám rada veľmi napríklad tento hnedý klobúk, ktorý je S-ko na moju malú hlavu. Ja mám vždy veľmi veľký problém nájsť si klobúky na svoju hlavu, ale tento už konečne sedí. Takisto som minule robila medzi tými náhrdelníkmi veľké poriadky, pretože už nosím málo kedy, skôr výnimočne sú tu skôr také tie kusky, ktoré fakt nosím, ale vždy dokážu dodať outfitu takú tú jedinečnosť. Napríklad tu mám do it yourself, takýto perlový, ako to mám nazvať, body chain, čiže telovú reťaz alebo reťaz na telo a nosí sa to vlastne takto, ale nie takto na tričku, ale skôr na jednoduchom tope. A mala som to na sebe na Silvestra a priateľ povedal, že tomu nerozumiem, takže už som to potom viackrát nemala. A veľmi rada nosím takéto potom tenučké reťazky, ako keby navrstvené. Mám veľmi rada takéto iba, ja neviem ako to mám, bangles na krk, ktoré sú jednoduché a vyzerajú fajn. A napríklad tento som mala z eBayu sa mi zdá, alebo z AliExpressu a už viete, keď ste používali parfémy, laky na vlasy, takže šernejú. Takže mám pre vás taký trik, ja som si ho nalakovala zlatým lakom na nechty a je ako nový použiteľný. Tak teraz sa presuniem k svojej komode. Poslednú, asi si sadnem, že? Neviem. Poslednú časť izby tvorí táto komoda, ktorá je stará socialistická komoda, je to ale kvalitný kus dreva, ktorú som kúpila na Bazoši za 200 korún. Z Pankrácu som ju spolu s jedným známym nosila v metre, neviem prečo sme si nezavolali taxík, fakt nechápem. No každopádne je dosť ťažká, ale je tu a mám k nej práve preto citový vzťah. Pekne som ju zbrusila, nastriekala som si ju na strieborno, potom som ju prelakovala, no jednoducho ručné práce, SRO. V tejto veľkej časti je neporiadok. Mám v nej knihy do školy, potom rôzne svoje básničky a nejaké veci na šitie, proste učenie, takže ju veľmi nenatváram často. Potom tu hore mám väčšinou tiež trošku neporiadok, skladujem tu časopisy, ktoré čítam, knižky a tak, ale mám tu parfémy, mám tu rúže, vázu, kde sú občas kvety, potom tu mám hodinky, ktoré vidíte a náramky, ktoré nosím najčastejšie. Takisto tu mám tzv. Investíciu, fialovú sviečku, ktorá nikdy nebola zapálená, pretože som si ju kúpila preto, aby ladila k fialovej lampe, ktorá takisto nikdy nesvietila. Kúpila som si, lebo som ju hrozne chcela v IKEA, dokonca bola v akcii, co viem, toto potrebujem. A už som si k nej nedokúpila nikdy žiarovku, čo teda fakt nechápem, ale stalo sa. Takže presuniem sa k šuflíkom. Nedávno som tu trošku redukovala farby, takže som si vymenila tyrkysové ručky za číre. V prvom šuflíku mám hodinky, mám ich dosť a nerada vyhadzujem krabičky, takže tam mám väčšinou krabičky od práve tých hodiniek a potom nejaké hlúposti, ktoré nemajú miesto, takže tam to všetko hádžem. Druhý šuflík patrí rozhodne medzi moje najobľúbenejšie, pretože sú v ňom okuliare. A kto sleduje môj blog, tak veľmi dobre vie, že ja som na okuliare zaťažená. Takže jedný z mojich obľúbených sú tieto Michael Kors,
ktoré nosím k takým hippie lookom, sú okrúhle, nosím ich ku klobukom alebo k nejakým bielým šatám, ktoré síce teraz nemám, ale teda k bielým blúzkam a tak ďalej, viete. Tak, potom ďalšie moje obľúbené sú určite Ray-Ban pilotky, ktoré sú tak úžasné, že ich na tvári takmer necítim. Takže táto kúpa bola výborná naozaj a myslím si, že ani nikdy z mody nevídu. A rovnako z mody nevídu ani moje najobľúbenejšie okuliare, ktoré som kedy mala. A sú to Ray-Ban Clubmaster, zlato-čierne. Zbožňujem ich, chcem si určite kúpiť ešte nejaký hnedý model, najnovšie Komono so zlatými zrkadlovými sklami a tiež sa mi veľmi páčia, majú matné obruče a sú super, tieto nosím teraz tiež veľmi často a môj priateľ mi povedal, že keď ma omrzia, tak si ich vezme on. Ale myslím, že ma tak skoro ešte neomrzia, takže nehrozí. Že tento šuflík zatváram a ukážem vám tretí. V tomto šuflíku mám šperky, tu mám nejaké Swarovski, napríklad tento krásny šuter ako od sultána, ten nosím skôr tak na výnimočné udalosti, napríklad Vianoce, alebo keď je nejaká party, alebo tak. Takisto tu mám rôzne náhľadelníky, ale skôr tu ich skladujem a to, čo nosím, mám proste vonku. Ale je pravda, že snažím sa niekedy proste si dať viac vecí vonku, lebo keď ich mám tu, tak na nich zabudnem a keď ich vidím, tak proste si ich viac nosím napríklad. No a posledný šuflík to je skôr taký, že tu zvyknem skladovať veci. Takže tu mám napríklad rôzne takéto gorálky, nášivky, dôležité čelenky na fotoshootingy, ďalej čelenky na party, pretože každá z nás je rada princezna, keď oslavujeme narodeniny. Myslím si, že to je z izby asi všetko. Rúže poznáte, stôl je tam a v stole nemám nič. Takže toto je vlastne moja izba, z ktorej už čoskoro odídem a preto som vám ešte chcela natočiť, ako to tu vyzeralo a ako som skladovala oblečenie. A to je na dnes všetko, priatelia. Dúfam, že ste si to užili, že mi dáte nejaké tipy na ďalšie video. Dúfam, že je tento záber zaostrený. Točím ho asi 5. krát, už mi z toho poriadne šibe. A naozaj teda verím tomu, že ma budete podporovať v točení videí. Ale nie, celkom ma to baví, už som prišla na to, že strihanie videí nie je taký hrozný počín alebo také zlo, ako mi to pôvodne prišlo a nie je to ani také komplikované, ako som si myslela. Takže áno, na obraze budem častejšie. Takže každopádne dúfam, že to video nebolo príliš dlhé, že ste si ho pozreli až do konca a vidíme sa v ďalšom videu. Môžete mi povedať teda, o čom by ste ho chceli. Majte sa krásne a pracujte si izbu.